Hezký den všem příznivcům vsetínského hokeje. Vítáme vás u další epizody podcastu VHK. No a jelikož už máme za sebou první čtvrtinu základní části, tak jsme si k hodnocení a ohlédnutí za tím průběhem sezóny pozvali hlavního trenéra vsetínského A týmu, pana Daniela Babku. Pane trenére, vítejte a děkujeme, že jste si udělal čas. Ďakujem pekne, pozdravím všetkých fanúšikov a priaznicov vsetínskeho hokeja, takisto. Pane trenére, máte za sebou první čtvrtinu, poznali jste kvalitu všech konkurentů v té soutěži, k tomu ještě navrch jedno předehrané utkání. Tak co i vám, jako trenérovi, který poznává tu soutěž, ukázala ta první čtvrtina? Tak treba povedať, že tá súťaž je veľmi vyrovnaná, hlavne. Kedy dá sa povedať, že všetky tie zápasy, ktoré sme odohrali, tak boli vyrovnané. Niektorých sme možno mali viac návrh, napríklad ako v Sokolove 2/3, ale potom aj Sokolov sa dokázal, dá sa povedať, že postaviť. Čiže je to dobrá súťaž, je tu veľa šikovných chalanov českých, čo vidím ako dosť markantný rozdiel proti Slovensku. Že naozaj tá kvalita, tá šírka tej základne hráckej je oveľa vyššia. Možná bych se jenom krátce vrátil k letní přípravě. Vy jste tam měli problémy, krátkodobý výpadek tréninkový i zápasový, ale především. Po tom vstupu do té ostré fáze soutěže ukázalo se vám někde, že se to manko mohlo projevit? Tak áno, tak hlavne nám chýbali zápasy s Martinom, ktorý sa javí dobre v súťaži. Je to korčuliarské mužstvo, čiže ten zápas mohol byť veľmi prínosný a veľmi nám chýbal zápas so Zvolenom, v ktorom sme vlastne chceli už nastúpiť v plnej zostave a aj Zvolen mal prísť v plnej zostave, tak sme to mali nejako rozjednané. Takže to bola škoda, pretože tá Skalica, vieme, že nás nejako nedostala pod tlak a nejak nás extra nepreverila. Takže áno, ten zápasový výpadok tam bol cítiť. A tréningový takisto, plus niektoré tie veci zdravotného charakteru, kedy sa to na chalanoch na niektorých prejavovalo dlhšie, ťažšie sa dostávali do rytmu, ale už by to malo byť v poriadku, aj keď teraz zase mali niektorí chalani tiež zdravotné problémy a videli sme to trebárs na Jule Valtonen, ten prekonal takú výrozu dosť oslabujúcu, kde stratil aj nejaké kila a teraz tento týždeň, alebo ten týždeň, keď sme odohrali tie 4 zápasy, tak už to bolo vlastne cítiť, už to bolo vidno aj na jeho pohybe. Takže áno, každá takýto vstup zanechá stopy, ale je na tom mužstve a na tej organizácii, aby sa z toho vedela vyhrabať. Bylo to třeba i pro vás o to těžší, že jste ty hráče neviděl úplně v těch všech možných situací, které mohou nastat i v těch přípravných zápasech, kdy se třeba dostanou pod výraznější tlak, že to o složení těch útočných formací bylo třeba o to komplikovanější na tom startu sezóny, že se to tak postupně teprve všechno objevuje? Áno, to je síce ako čas pravdy, ale predsa len tá základná časť a súťaž najlepšia ukáže a preverí vlastne tie väzby, pretože predsa len tá príprava je trošku skresľujúca veľakrát, pretože tí hráči majú aj fyzickú prípravu a predsa len nie sú možné tam ani dosiahnuť nejaké automatizmy po nejakom krátkom čase a takisto vlastne tá základná časť, keď ten hráč a to mužstvo hrá pod tlakom, hrá proti tým jednotlivým súperom, tak je na to, aby sa vychytali všetky tie muchy, všetky tie varianty. Čiže tam treba potom viacej hľadať tie možnosti. Co se týče útočné fáze, vstřelili jste 43 branek, což je společně ze Slávy a s Litoměřicemi nejlepší počin v té soutěži. Se tím znovu dokazuje, že je útočně laděné mužstvo. Problém ale asi předpokládám, který řešíte, je defenzivní činnost. Počet 38 inkasovaných branek. Předpokládám, že tady i se projevuje ta negativní statistika oslabení. Jak se na to díváte vy, třeba i z pozice toho, že jste v hráčské kariéře nastupoval na pozici obránce? Tak tá otázka má viacej polôch a zase keby sme pozreli štatistiku, tak čo sa týka počestnosti striel na našu bránu,
tak tam iba 3 manšafty mali na sebe vystrelených viacej striel. Čiže tam nie je úplne ten hlavný problém. Samozrejme, obrancovia alebo hráči, ktorí sú v tej obranej fáze, niekedy púšťajú príliš ten slot, povedal by som, nie zadarmo, ale je tam veľký gap, je tam veľký odstup od útočiacich hráčov. A samozrejme s trénermi brankárov, respektíve tréner brankárov s brankármi pracujú na bránkovisku, kedy trošku menia ich zažité veci, ktoré mali. A to tiež nejaký čas trvá. Čiže niektoré tie góly boli, povedal by som, také, že po nejakom čase tej úpravy už by nemali byť. Čiže tam treba tiež pracovať a zlepšovať to každý deň, čo sa aj deje. Kdybychom se zaměřili zase na tu druhou stranu hřiště, tak opory, od kterých si čeká, že Vsetín potáhnou, tak tam je trochu, dá se říct, ten produktivní výpadek. Trápí se střelecky především Luboš Rob, Matěj Stříteský na přesilovkách, zatím také bez střelené branky. Vnímáte, že tihle hráči jsou v nějakém útlumu, co se týče té produktivity? Takto, ja by som to povedal ešte, by som sa vrátil vlastne k tým špeciálnym tímom, aby sme to nejako neopomenuli. V tých oslabeniach na začiatku sme hrali trošku iný systém, ktorý bol založený na väčšom pohybe a niekedy sme tam dostali aj nešťastné góly alebo nejaké odrazy a dorážky. Potom, aby sme to trošku zastavili, tak sme museli zvoliť trošku konzervatívnejší systém, ktorý je ale náročnejší v tom, že vyžaduje si to veľkú obetavosť od hráčov a blokovanie striel, čo je niekedy kontraproduktívne v tom zmysle, že sa vám môže hráč zraniť na dlhšiu dobu. Čiže myslím si, že sme sa v tom zlepšili. V posledných zápasoch sme nedostali až toľko gólov. Myslím, že tam je pol góla na zápas, ak tak dobre viem, alebo nejaké také číslo. Čo sa týka presilových hier, tak tam by som povedal to, že pracujeme s tým, respektíve narážame na to, že niekedy hráči prepnú z módu 5-5 do 5-4 v tom zmysle, že idú, povedal by som, pomalšie. V podvedomí majú to, že majú čas, že si tam môžu dovoliť. Potom sa často dostávajú do situácií, kde si nepomôžu a z presilovej situácie sa stane vlastne oslabová, kedy často vidíme, že je tam jeden hráč proti dvom, od 2 na 2. Čo v presilovke by nemalo byť. Niekedy dlhšie predržiavame puky, nejdú tie puky tak rýchlo z dola hore za bránku. Snažíme sa, aby tá presilovka, aby ten bráňací tvar najprv stiahli a potom sa tam vytvorili tie pozície na strelu. Čiže, ale myslím, že už v poslednej dobe tiež už tam napadali nejaké góly. V posledných 2-3 zápasoch už to tam ide. Pracujeme na tom, vytvorili sme si vlastnú skupinu, kde si vlastne posielame veci a snažíme sa na tom pracovať. Hlavne na tom, aby to nastavenie do tej presilovky bolo také, že tak ako 5-5. Jednoducho nič sa nemení, musím mať hovorí sa tomu nejaký zabíjacký inštinkt alebo tak. Chcieť ísť do toho a hlavne si pomôcť. No je pravda, že právě ti hráči, které jsem zmínil, ale i další, kteří tady na Vsetíně stále pokračují, se postarali o to, že ty přesilovky v minulé sezóně patřily k nejlepším v soutěži. Konec konců i ty body to jasně dosvědčují, individuálně byli nejlepšími hráči v soutěži na početní výhody. Jak teď třeba, když jste zmínil tu komunikaci, jak přijímají případné i výtky k těm výkonům v těch přesilových hrách, jak byste zhodnotil ty jejich reakce? Takto, my musím povedať, že máme dobré vzťahy, čo sa týka komunikácie s hráčmi, že my sme si nastavili nejakú takú tvorivú atmosféru, lebo vtedy sa dá nájsť nejaké riešenie.
Samozrejme, keď to presahuje nejakú mieru, tak musíme nejako reagovať, ale tým, že tí chalani sú skúsení, tak je ten proces iný. Hovorím, že tam treba skôr to vykomunikovať a hľadať spoločne riešenia. A ešte by som možno sa vrátil aj k tomu, že prečo možno sú nie tak efektívni, ako boli v minulých rokoch. Treba objektívne aj povedať, že tie mužstvá, ktoré predtým prehrávali, tak už poznajú vlastne tie ich hry, ako sa hovorí, tie ich veci, z ktorých dávali góly. Čiže musia obohatiť ten svoj repertoár o nové činnosti, o nové veci tak, aby sa tam znova vrátili, to je jedna vec. Druhá vec, tí skúsenejší hráči vo všeobecnosti, keď ideme naprieč ligou, tak väčšinou sa zobudia neskôr, keď to tak poviem, a začnú ťahať vtedy, keď niektorí tí mladí hráči neudržia koncentráciu počas tej sezóny. Lebo tie vlny v tej sezóne určite budú a aj tie mužstvá, ktoré sú hore a kde to ťahajú mladí hráči, ak nebudú pracovať povedal by som, na takej veľkej kolektívnosti a kedy to neudržia, tak nemusia udržať tú výkonnosť. A vtedy práve nastupujú tí skúsení hráči, ktorí tou svojou dennou rutinou a tým prístupom tak spravia rozdiel. Mm-hmm. Z vašich slov je patrné, že se snažíte pracovat pravděpodobně na nové tváři vsetínského mužstva, nebo respektive vyladit ty nedostatky. Máte vy jako trenér třeba nějaký časový horizont, kdy projevíte tu trpělivost k tomu, aby se postupně ta hra vyladila k tomu ne úplně dokonalému, ale ideálnímu obrazu, se kterým budete spokojen? Tak treba povedať, že sme prerábali veľmi veľa činností. Zmenili sme organizáciu obranného pásma, organizácia založenia útoku a prechodovej fázy, obrannej modrej čiary, útočnej modrej čiary a aj hru v útočnom pásme, kedy vidíme, že tie manšafty, ktoré sú teraz úspešné, tak väčšinou hrajú nízky box a obetavo a tam práve do podvedomia tých hráčov sa musia dostať tie veci, ktoré vlastne vedú k tomu, ako poraziť ten nízky box a tú obetavosť. A vidíme, že manšafty ako Slavia to majú na tom postavené, plus vynikajúci brankár. Čiže toto sú činnosti, ktoré vyžadujú čas a je ich dosť, pretože tých informácií potom pre tých hráčov je dosť a keď sa na ľade premýšľa, tak to nie je dobré. Poviem to tak ako to hovoril Jardo Nedvied, keď hráč premýšľa na ľade, tak je to na figu. Tam už musia nastúpiť automatizmy a tie automatizmy musia sa dostať do krvi, musia sa dostať do podvedomia. A ja si myslím, že ideálny čas je niekde prelom rokov. Tak to vidím, že tam by sme sa už mali dostať do takej fázy, kedy už budeme to mať tak predpripravené na playoff. Mm-hmm. Asi to není žádná novinka těm týmům, kterým se podaří vás porazit nebo s vámi uhrát dobrý výsledek. Tak slýcháváme to i tady na tiskovkách, že trenéři říkají, že to byl výkon na hranici možností, chválí své svěřence za výkon proti Vsetínu. Vnímáte i vy jako trenér, že ti soupeři se na vás opravdu chtějí vytáhnout, případně to, co jste i popisoval, ta obětavá hra, je to třeba i pro vaše svěřence něco, co už teď s čím musí pracovat, že se bude projevovat i v těch nejklíčovějších zápasech sezóny? Isté. Práve to je pre nás najlepšia príprava. Čím väčší odpor toho supera, väčšia obetavosť a čím je ťažší ten zápas, tým je to pre nás dobré. Všetky tie lekcie, ktoré sme teraz chytali, dajme tomu s Pardubicami, sú pre nás veľmi dobré. Teraz druhá tretina v Kolíne sú pre nás veľmi dobré, pretože nám ukazujú veci a my ich samozrejme musíme riešiť. A tým pádom je to najlepšia príprava na play-off. Ale ako som hovoril, možno tie silnejšie stránky toho mužstva je tá dobrá pripravenosť fyzická.
slušná korčuliarská pripravenosť. No a keby som potom prešiel ku tým menej podareným stránkam, tak tam by som prišiel na nejakú hranu, kde vlastne nás troška brzdí talent, tak by som to povedal. Že ten nám je trošku teraz na príťaž, lebo vieme, že už v dnešnom hokeji je talent iba zrnko piesku a všetko ostatné je tvrdá práca, disciplína a systém. A vlastne dneska tá tvorivosť a povedal by som aj improvizácia na ľade už vychádza zo zvládnutých situácií, kedy si vlastne tí hráči vyberajú už zvládnutých herných situácií, ktoré nacvičovali x-krát. Už dneska o nejaká tvorivosť v tom zmysle, že idem to zobrať na seba a idem to nejako sám riešiť, tak sa z toho hokeja bohužiaľ vytráca. Hej. Začína byť ten hokej rýchly, čoraz rýchlejší a hráči, ktorí sa tomu dokážu prispôsobiť, tak vlastne v tom hokejovom rybníku prežijú a budú a môžu hrať tie ďalšie sezóny. Ale je potrebné, aby ten svoj talent a musím povedať aj ego odovzdali manšaftu. Tak ako sme si hovorili na jednom z meetingov, my sme sa tu stretli nejaká skupina ľudí, ktorí chceme spraviť takú sezónu, o ktorej si povieme, že bola dobrá. Ale to sa môže stať iba vtedy, keď každý hráč si povie, že to ego a ten vlastný talent odovzdávam tomu mužstvu. Inak sa to nemôže stať. To sa nestane. Lebo tá liga sa skokovo z minulého roku k tomuto roku posunula. Vidíme, že sa to vyrovnalo, sú tam naozaj šikovní hráči, dobrí hráči a talent bohužiaľ nestačí iba. Nestačí. Dneska to musí byť kolektív, musí to byť robota a iba tak potom môže byť ten manšaft úspešný. Dá se tedy říct, že Vsetín má výrazné individuality, které se teď snažíte jakoby dostat do toho systému, aby opravdu ten tým fungoval jako dobře namazaný stroj, když to tak řeknu? Áno, tak sú tam veci, na ktoré chalani neboli zvyknutí. Mm-hmm. Hrali to predsa len inak a u nás v tom našom systéme je oproti Vlaňajšku alebo predtým iná hra centrov, ktorý to musí svojím spôsobom prepájať a musí byť správny čas na správnom mieste. Musí to mať dobre načasované a zatiaľ ešte nie vždy to tak tí chalani majú zažité a ono sa to vlastne prejavuje počas únavy, alebo to môžeme vidieť vtedy, keď dostaneme gól, alebo keď dostaneme 2, alebo naposledy v Sokole dostaneme 3 a vtedy úplne celé to sebavedomie toho mužstva padne, lebo jednoducho nie sú moc zvyknutí na prehry, alebo neboli nejak extra zvyknutí na prehry, lebo sa tu nejaké sezóny za sebou vyhráva, alebo Vsetín bol na špici a zrazu keď vypadnete z role, tak je to len kvôli tomu, že sa neopriete o tie veci, ktoré ste predtým robili dobre. Ktoré si predtým v tréningu zvládol, ktoré ti idú, ktoré ti fungujú a zrazu miesto toho, aby sme hrali pospolu a si pomáhali, tak sa zrazu rozťahneme a hráme ako zajace a strieľame po sebe puky a tá hra sa rozpadne. Čiže tak vrátim sa ešte k tomu, čo si spomínal. Áno, všetky manšafty, ktoré proti nám hrajú a vypnú sa k maximálnemu výkonu, tak to je pre nás najlepšia príprava na playoff. V souvislosti s tím, co jste řekl, tak tam bylo vidět už několikrát, třeba i během jednoho utkání, že ten tým opravdu prudce změnil tvář. Napadá mě například domácí duel s Litoměřicemi, za stavu 1-3 v neprospěch Vsetína, do toho ještě vyloučení. Bylo to zhruba polovina zápasu a pak najednou ten tým ubránil přesilovku soupeře
a jako kdyby nastoupil úplně jiný Vsetín. Áno, tak oni, hovorím, táto skupina hráčov je, by som, veľmi pracovitá a musia si zvyknúť, alebo zvykajú si na to, že sme to teraz rozložili tak, aby to neťahala len jedna lajna. A vtedy, keď pomôže jedna, druhá, tretia, tak a tie síly sa rozložia a keď sa oprú o tie veci, na ktorých pracujú každý deň, tak keď zapnú všetci naraz, tak to musí niekde ísť. To je ako automatické, hej? Je to logické. A zase, keď všetci vypnú, tak zase to vyzerá tak, že sa nehrá. A toto je jedna z úloh, ktorá pred nami stojí celým manšaftom, aby sme sa toto naučili robiť tak, aby sme nevypínali, aby sme boli čo najdlhšie zapnutí spolu. Kdybych šel teď trochu konkrétněji, třetí útok poskládaný ze zkušeného Petra Straky a mladíků Erika Pospíšila, Matyáše Dětka, pravděpodobně vaše nejstabilnější aktuální formace. Překvapili vás třeba zejména tí mladí hráči tou výkonností, kterou předvádějí? Tak ja by som začal u Peťa Straku. Tam treba povedať, že je to naozaj obrovský profesionál, ktorý má čo tým mladým chalanom dať. A treba povedať, že oni ho teda počúvajú. A treba zase povedať, že on hral ten hokej, ktorý chceme hrať, dá sa povedať, že najdlhšie zo všetkých hráčov, takže on vlastne iba vošiel do toho, čo hral celý život. Takže u neho to není vôbec žiadne prekvapenie, že mu to tak ide. Dedáč sa už v príprave a tou horlivosťou, akou k tomu pristupoval, tak je to taká naša včielka, pracovitá, aj keď je nižší, ale veľa toho ukorčuluje. Takže on zatiaľ musím povedať, že naozaj na tej pozícii centra hrá tú rolu, dá sa povedať, najstabilnejšie a snaží sa jazdiť v tých rautoch tak, aby to vlastne celé prepájal. Preto tá lajna funguje takýmto spôsobom. Hej. No a Pospec, ten na začiatku sme ho nehali trošku nejako v takom móde, aby tie zmeny, ktoré urobil, lebo na začiatku sezóny bol trošku taký nemal úplne správne návyky, ale potom sme si spolu sadli a začal na sebe makať od rána do večera, by som povedal. A momentálne to spláca. Jasné, že je tam ešte veľmi veľa toho, čím si musí prejsť, ale tými jeho hokejovými danosťami, ktoré on má, tak keď som ho videl a videl som, ako funguje, tak mi to prišlo trošku ako mrhanie tým talentom, ktorý má. Tak sme si sadli, sme si to nastavili a musím povedať, že to plní a začíná sa mu to vracať. Takže když se podíváme na hru třetí formace, zejména Petra Straky, to by měla být ta budoucí tvář celého vsetínského týmu. Áno, je to tak a ono potom, keď to pôjde takýmto smerom, tak vo finálnej fáze aj ten talent, ktorý tu máme, tak nakoniec, keď sa odrazí od toho, tak si tam nájde tie svoje veci. A my musíme to smerovať tak, že keď má Vsetín víziu ísť do extraligy, tak my musíme začať hrať extraligový hokej. My nemôžeme hrať náhodiacky hokej. My nechceme nikoho brzdiť, my samozrejme máme svoje zaužívané veci, ktoré hráči musia plniť, ale nie sú zviazaní v tom, že nesmú bojovať, že nemôžu blokovať strely, že nemôžu robiť základné veci, dohrávať súboje. To nikoho nejako nebrzdí. To nech je systém, aký chce. Tieto veci tam musia byť. Samozrejme, veľmi dôležitý je ten tímový duch. Mohli sme to vidieť teraz proti Pardubiciam,
kedy samozrejme ten manšaft prehral 7 zápasov po sebe a oni sa potrebovali od niečoho odraziť a bolo vidno, že sa odrážajú od tej bojovnosti a od toho oceňovania tej bojovnosti. Oni keď zblokovali strelu, tak to hučala celá striedačka. Čiže toto sú tie malé detaily, ktoré naozaj tak náročnej súťaži, lebo keď si zoberieme, že máme 56 zápasov a bez prestávky, vložené zápasy, není tam žiadna pauza, takže ty ideš vlastne maratón zložený z jednotlivých bitiev, ktoré sú tiež také malé maratóny a na konci ťa čaká ultramaratón. Čiže iba mužstvo, ktoré bude naozaj naladené kolektívne, bude mať systém, bude hrať tak, aby jeden druhému prial, aby nie tie body na konci boli rozhodujúce pre mňa, keď som členom toho tímu, ale chcem vidieť, že ten klub bude hore. A vlastne tá pridaná hodnota na konci dňa je aj tak taká, že tie body musíš mať, lebo keď tam chceš prísť, tak musíš dať tie góly. Takže ono je to veľmi jednoduchá matematika, len častokrát to ja ako hráč musím prijať, že je to takto. Ta nadstavba, ten extraligový hokej, co si pod tím můžeme jako představit na úrovni Maxaligy, nebo jak by to mělo vypadat tedy? Tak vždy hovorím, že prvá liga, či je to Maxaliga, alebo Slovenská prvá liga, alebo aj iné prvé ligy, sú pre hráčov, ktorí hrali extraligu ťažšie, ako hrať z dola hore. Mm-hmm. To je dané. Jednoducho extraliga je systémová, silovejšia, korčuliarskejšia, ale tam sú tak dané veci, ktoré ťa menej prekvapia, ako keď ideš do prvej ligy, kde je to viacej živelnejšie, tam ťa prekvapia veci, ktoré, to sa mi v extralige nestane, lebo teraz je kontrol, teraz je agresívny forček, teraz je toto a tí hráči iba vyplňajú vlastne tie role, ktoré vyplývajú z ich kvality. Ale tu musí hráč reagovať na situácie inak a rýchlejšie. A tie situácie sú často sa menia, často je to inak ako v extralíge. Čiže keď my už prejdeme tým procesom, že budeme vedieť tie činnosti a mať ich zautomatizované, tak potom vlastne tie reakcie na tie dané situácie už budeme mať vyriešené. Lebo to tým vlastne systémom vlastne to porazíme. Aj. Takže tak. Cílem by tedy mělo poskládat takové pomyslné pucle, které vytvoří ve finále ten extraligový projev. V této souvislosti mohu se zeptat, jak třeba probíhá ty přípravy na ty zápasy, respektive asi ty taktické rozbory, zvlášť když jsme viděli ty výkonnostní výkyvy mezi těmi zápasy, tak jak vy pracujete na té komunikaci s těmi hráči? Když třeba vidíte, že ty chyby se neustále opakují, nebo dejme tomu, že ten tým, jak už jsme se bavili, předvede velmi dobrý výkon, aby následně si sám tak trochu degradoval ten předcházející zápas. Áno, tak vlastne robíme to tak, že väčšinou v útorok a piatok máme videá zo zápasov, ktoré sme odohrali. A tam si vlastne ukazujeme tie veci, aj to, čo sa podarilo, aj to, čo musíme vylepšiť. Takže to review sa robí, ako hovorím, útorok a piatok. A potom ten zápasový deň máme ráno vlastne meeting pred rozkorčľovaním, kde si ukazujeme supera, ako budeme hrať, ale my, tréneri, už aj vlastne z toho, proti komu ideme hrať, tak už sa pripravíme v tom útorkovom tréningu, aby sme nejaké veci do toho vložili. Takže spravíme si vlastne meeting tu, ako sedíme, s videom. Ideme na rozkorčuľovanie, ktoré nebýva dlhé, to je nejakých 20 minút, 25.
A potom už vlastne nehávame hráčov, aby sa sústredili na zápas. 2 hodiny pred zápasom vlastne prichádzajú na štadión a pripravujú sa na zápas. A čo sa týka komunikácie, my rozprávame denne minimálne, ja neviem, ťažko povedať to číslo, záleží od situácie. A občas im niečo ukážeme na videu, občas im to povieme. Čiže pracujeme na dennej báze, čo sa tohto týka. Keď si spomínal, že tie výkony tak a tak, myslím si, že to sa deje v každom manšafte, ktorý má niekedy rozkolísané výkony. A to je práve otázka na silu toho mužstva, aby to vedela zastabilizovať. Tam musí to vychádzať samozrejme od lídrov, ktorí nastavia ten smer a tí ostatní hráči sa pripoja. Čiže toto, keď budeme postupne zlepšovať, tak verím, že tá konzistentnosť bude lepšia a budeme sa tešiť z vyrovnanejšej výkonnosti. Zmínil jste lídry mužstva. Odpovídá to té hierarchii, jak jsou i označeni těmi písmeny na dresech, to znamená od kapitána přes jeho asistenty, případně má ještě někdo další z hráčů nějaké výraznější slovo v té kabině? Tak my sme vybrali vlastne na tom sústredení na tej zavadielke takú skupinu hráčov pomerne širšiu, aby oni sami medzi sebou označili tých, ktorí si vedia zobrať slovo, ktorí vedia to mužstvo aj nakopnúť, vedia si k tomu zápasu alebo k priebehu tej sezóny čo to povedať, a k tomu sú lídri, ktorí nepotrebujú tie písmenka prirodzení, takže těch tam takisto máme. Já když vás poslouchám, nebo i když tady máte vždycky tiskovku po zápase, tak jde vidět, že vy nad tím hokejem hodně přemýšlíte a jste takový komunikativní. Je to tak i k hráčům v kabině, že spíš se snažíte ty problémy vykomunikovat, nebo jak byste popsal tu svou trenérskou filozofii, jestli třeba někdy i zařvete, nebo jak to máte? No, snažím sa nekričať, ale keď začnem teda od konca, ale už teraz v Kolíne to nešlo. Takže tam sme troška museli, ako sa hovorí, bouchnúť do sazy, lebo bolo treba. Treba ale spomenúť to, že dneska sa tí ľudia menia. Menia sa v celospoločenskom živote, menia sa v obchode, všade a zmenili sa aj hráči. Už keď niekto povie, že my sme to hrali tedy takto a s nami sa tréner nebavil, to už dneska nefunguje. Dneska vieme, že tá generácia, ktorá je po, 2000, tak má tendenciu vyhodnocovať problémy útekom, keď to tak poviem. Čiže keby ja na niekom sa vozil tak, že po ňom budem hučať stále, tak mi ujde. To už nebude. Dneska to tí ľudia tak riešia. Takže dneska je trénerčina hodne o vysvetľovaní a rozprávaní. Kedysi to bolo tak, že som sa s trénerom nestretol v takomto dialogu ani raz celú sezónu. My dneska už máme, dá sa povedať, že už sme mali v kancelárii naozaj každého. Spravili sme si pred sezónou také dotazníky, aby sme tých chalanov čo najviac poznali, ich reakcie, ako fungujú a tak ďalej. A pre mňa vždycky bolo také najväčšie, najväčšie poslanie snažiť sa to priblížiť čo najviac rodine, ako keby. Že ja tých chalanov každého jedného beriem, ako keby to bol môj vlastný syn. A snažím sa ho nejako rozvíjať nielen po hráckej stránke, ale aj po tej stránke komunikatívnosti, aby on vedel povedať, že čo ho trápi. Hrá málo, dobre, príď a povieme a pozri toto.
Čiže my to rozoberáme a naozaj tá práca trénera sa dnes zmenila a je to nevyhnutnosť. To je dneska prvý nástroj, ktorý sa používa vlastne v tej našej práci. Vy jste při příchodu na Vsetín řekl, že tu výzvu tady na Lapači berete jako výstup z komfortní zóny. Teď, když už tady jste několik měsíců, tak jak vnímáte ten klub při té jeho každodenní činnosti, jak jste zatím, kdybych to řekl na rovinu, na Vsetíně spokojen? Tak ja som veľmi spokojný, musím povedať. Samozrejme, tie výsledky, aj herný prejav by mali byť lepšie, alebo mohli byť lepšie a budú lepšie, verím. Ale myslím, že sa niekde hýbeme, niekde sa posúvame a tá organizácia pracuje. Myslím si, že kvalitne hráči majú aj my, máme vytvorené veľmi dobré podmienky. Nič nám dá sa povedať, že nechýba naozaj nová posilovňa, materiál, majú chalani všetko. Čiže tá organizácia funguje parádne. S Pavlom Hanákom v podstate sme každý deň. Komunikujeme na dennej báze. Každé 2 týždne si dáme stretnutie s celým vedením klubu a vyhodnotíme vlastne celý ten priebeh. A my vieme, že Lapač je prostredie, ktoré je náročné a ktoré, dá sa povedať, že neodpúšťa nejaké veci, ale o to je to väčšia motivácia pracovať a posúvať sa ďalej. Takže my vieme, že musíme pracovať ešte lepšie a precíznejšie, nielen hráči, ale aj my, tréneri. Vy jste už tady na Lapači zažil i derby se Zlínem, což je samozřejmě jeden z těch největších konkurentů v tom boji o pomyslný trůn v této soutěži. Tak jak na vás působilo třeba tohle speciální utkání, navíc dá se říct si šláger těch očekávaných favoritů? Tak všetci o tom rozprávali od prvého dňa, ako som sem prišiel. Ešte aj náhodne štamgasti rozprávali, že hlavne vyhrajte, oni to volali ešte s Gottwaldovom. Jožka Bubila, tento sa musí vyhrať. Takže všetci o tom rozprávali a všetci sa na to chystali. Vieme, že aj v niektorých rodinách jedna časť fandí Zlínu, jedna Vsetínu. Takže je to také špecifické. A ja som sa pýtal, či to má nejaký extra historický pôvod, ale že je to čisto hokejová záležitosť. Tak áno, bola výborná atmosféra, myslím, že bol aj hokej dobrý. Ten zápas sme síce prehrali, ale hrali sme v ňom nie najhoršie. Takže áno, bolo to dobré. Kdybych se měl ještě k té první čtvrtině vrátit a vzít v potaz to, co jsme tady už řešili, dá se tam vypíchnout jeden zápas, který byste považoval za nejpovedenější, který se tak nejvíc blížil tomu, jo, takhle bychom měli hrát? No, myslím, že to bol doma zápas s Jihlavou. A vonku bol to ten kolektívny výkon v Chomutove. To sú dva také zápasy, ktoré sme odohrali, dá sa povedať, že v tom nastavení, mentálnom hlavne, ako sme chceli. Zmínil bych také ještě, kdybychom se vrátili k hráčskému kádru. Julius Valtonen je hráč, kterého jste přivedl vy, ale také je to hráč, který nastoupil ve francouzské lize. Všímám si, že v této soutěži i další kluby hledali posily, konec konců například i Zlín nebo Poruba. Když na základě té vaší zkušenosti myslíte, že ten francouzský hokej je na takové úrovni, že už se může blížit i těm českým profesionálním soutěžím? Takto. Znova je tam rozdiel v kvalite domácich hráčov. To je alfa omega. Čiže samozrejme na toto sa oni za mňa nemajú šancu dotiahnuť nikdy, Francúzi. To nepôjde, to sa nestane. Pretože ten systém je tam iný ako tu. Takže keď vidím, koľko sa tu trénuje, koľko sa tam trénuje, aká je základňa, tak hovorím, to není šanca. A čo sa týka zahraničných hráčov, tak väčšinou ten klub si toho hráča veľmi dobre vyskautuje. Veľmi dobre si ho vlastne preverí, že ako funguje, kto vlastne prichádza, lebo tam to funguje tak, že je mesačná skúšobná doba
30 dní a potom už vlastne, keď chcete s hráčom rozviazať zmluvu, tak ho musíte doplatiť celú sezónu, čo nie je sranda. Tak je to veľký záväzok pre tých manažerov a majiteľov klubov, aby priviedli naozaj kvalitného hráča, lebo vedia, že po mesiaci ho tam majú už na celú sezónu, lebo sa ho vyplatiť a kupovať ďalšieho, to sa nestáva. Takže preto sa snažia naozaj to skautovať veľmi precízne. Překvapil vás třeba Julius s tím, jak se rychle aklimatizoval v tom českém prostředí? Ani nie, lebo preňho bola ťažšia aklimatizácia tam, vo Francúzsku. Hej. Ale on je taký chalan bezkonfliktný a veľmi pracovitý. Je svojím spôsobom taký, že nepotrebuje k tomu životu až tak veľa. Čiže jeho život je vlastne hokej a to je taká jeho hlavná náplň a tomu podriaduje všetko a myslím si, že tým, že chalani rozprávajú anglicky, tak sa cíti veľmi dobre. Když se ještě vrátil k té Francii, vy jste vlastně tam zakončoval hráčskou kariéru a začal tu trenérskou. Jaké to pro vás bylo? Bylo, co se týče třeba i té jazykové bariéry a vlastně učení se úplně nové profesi v tom hokeji? No, bolo to neľahké, musím povedať. Ja som vlastne skončili sme v apríli a vlastne 1. srpna som nastúpil ako tréner u mládeže a bol som tam 2 roky, ktoré som odohral a v šatni väčšinou išla angličtina teda, aj keď my sme museli, keďže sme tam mali synov, tak sa zároveň sa učiť aj tú francúzštinu a mňa vtedy oslovil vlastne Peter Almáši, ktorý kedysi emigroval z Československa a hral aj za francúzsky národný tím, hral na olympiáde, naozaj výborný človek, hráč aj tréner. Tak on ma vlastne oslovil počas tej poslednej sezóny, že či by už som chcel prejsť na druhú stranu. Ja si hovorím, či budem hrať ešte rok alebo 2, to už ako sa nič nemení, tak som vlastne kývol na tú jeho ponuku a začal som vlastne 3-týždňovým kempom s mladými hráčmi, ktorý bol zakončený ešte polhodinovým dialogom s rodičmi toho hráča a vysvetliť im, že ako pôsobil počas toho kempu a samozrejme väčšinou vo francúzštine, tak za 3 týždne som bol úplne akože vyžutý a to ešte len začínala sezóna. Ale hovorím, že čím vás hodia do hlbšej vody, tým treba viacej plávať a potom už som si na to zvykol a tým, že sme mali veľmi dobrý kolektív tam, tak o toto bolo ľahšie. No a potom vlastne po 2 rokoch som išiel trénovať Extraligu do Martina, kde bol nízky rozpočet a skromné podmienky, ale so 14 domácimi hráčmi sme vlastne spravili po 4 rokoch play-off, čo bolo celkom slušný výsledok a potom to pokračovalo. Teda. Velký úspěch jste zanechal v Žilině, tam se vám podařilo postoupit do Extraligy, také klub, který dlouho usiloval o ten návrat. Je tam přesně ten recept, že se vám podařilo už v té první lize hrát ten, jak jste řekl, extraligový hokej už na té úrovni? Takto. Oni sa o to pokúšali 4 roky. A ten posledný manšaft bol vyskladaný už z hráčov, ktorí väčšinou hrali Extraligu. A musím povedať, že my v základnej časti sme vyhrali, aj keď sme zle hrali. Ale potom sme prišli do play-off a prešli sme si veľmi ťažké štvrťfinále, veľmi ťažké semifinále proti mužstvám, ktorí hrali podobný hokej, ako hrá, dajme tomu, Slavia. A nevedeli sme si s tým často poradiť a neboli sme zvyknutí na prehry. Takže to bolo pre nás náročné, ale vtedy sme zapli nejaké mechanizmy a sme to zvládli a treba povedať, že potom vo finále sme prešli úplne, dá sa povedať, že hladko proti superovi, ktorý sa na nás chystal celú sezónu a sme ich prešli, dá sa povedať, 4-0 úplne v pohode. Ale to postupové mužstvo to má
vždycky náročné v tom, že musíte mať odskočených hráčov. To je síce jedna vec, ale vieme, že Budějovice v minulosti mali nadštandard. Aj tak sa to nepodarilo. Tam si musí sadnúť veľmi veľa vecí, tak aby to bolo. Naozaj to sme mohli menovať, tých vecí je tam X. A naozaj je to proces, ktorý je dlhodobý a ktorý si vyžaduje aj určitú takú, nie že trpezlivosť, ale povedať si, že to ideme urobiť my, ako Vsetín, ako mesto, ktorý sa potom vlastne skladá, celá tá organizácia, je vedenie, sú hráči, sú fanúšikovia, čiže celý ten stav. Ono sa to väčšinou podarí vtedy, keď sa naozaj všetci naladia na tú jednu vlnu. Tak sa to stalo aj v iných manšaftoch, ktoré postúpili a tam si naozaj všetko posadalo. Takže ja verím, že jedného dňa aj tu si to všetko sadne, že vlastne na tej jednej vlne sa odvezieme s tými skvelými fanúšikmi, ktorí sú tu a sa to podarí. Samozřejmě tlak na hráče, nejenom na Vsetíně, ale obecně bych řekl, že je vysoký. Málo kdo možná zapomíná, že s tím stejným tlakem, možná i vyšším, pracují i trenéři. Tak bych se zeptal třeba, jak vy se vyrovnáváte s tím tlakem, který na vás je, případně jestli máte nějakou činnost, která vás ve volném čase trochu odreaguje. Tak poviem, že o tom tlaku by som vedel porozprávať či z hráčskych čias, kedy som vlastne hrával v mužstvách, ktoré mali vždycky najvyššiu ambíciu, alebo som v nich pôsobil dlhší čas a viem, pod akým tlakom sme tam boli hráči a viem si predstaviť, pod akým tlakom tam boli tréneri, kedy v Slovane sa mi to tam striedalo na bežiacom páse a naozaj tam ten tlak bol asi najväčší. A myslím si, že to k tomu patrí, k tej práci. Na jednej strane je to tlak, ale na druhej strane je to aj veľká výzva. A ja verím teda, že už prichádzam do veku, kedy sa s tým viem vyrovnať, kedy viem s tým narábať. A vedú k tomu určite aj nejaké kroky, či nejaká ranná príprava, moja každodenná rutina, ktorú robím, alebo večerná a potom vo voľnom čase občas sa zastavím, ako som hovoril, už tam gastov na náhone, tam sú starí bardi, skúsení, vsetínsky, ktorí hodnotia tie životné situácie z veľkého nadhľadu a s veľkým humorom, takže to je také občerstvujúce a občas si doma zahrám na gitare a to je asi tak všetko. Popri tom hokeji, lebo však ešte treba pozerať všetky ligy, popri tom, takže toho času není veľa. Rozumím, chápu. Sezóna sviští rychlým tempem. Kdybychom se měli sejít před Vánoci, což by měla být odehrána polovina základní části, tak kde byste chtěl ten tým vidět? Nemyslím možná ani postavením v tabulce, ale co byste si přál, nebo co bude vaším cílem, aby ten tým do sebe za tu dobu dostal, za tu druhou čtvrtinu? V podstate to, čo som hovoril celú dobu. Aby chalani sa čoraz viacej opierali jeden od druhého v systéme a zároveň dali tomu ten svoj talent, aby sme hrali hlavne kolektívny hokej, aby sme mali tú konzistentnosť vo výsledkoch a z toho potom vlastne bude prichádzať aj tá väčšia pohoda, bude väčší kľud na hokejkách, bude to rýchlejšie. Ja verím, že keď si prejdeme touto fázou, tak to bude ešte rýchlejšie a vlastne to by bolo takým cieľom. Tam by sme sa chceli dostať. Budeme držet palce, aby se to podařilo. Pane trenére, děkujeme, že jste si na nás udělal čas a na posluchače podcastu VHK. Se všemi našimi posluchači se budeme loučit, ale ještě předtím vás upozorníme, že
Další domácí utkání se hraje v Vsetín na státní svátek 28. října proti přerovským Zubrům. No a doufejme, že poznatky, o které se s námi dnes podělil hlavní trenér Dan Babka, se přenesou už do tohoto zápasu. Do té doby se mějte hezky a naslyšenou. Majte sa pekne, ďakujem veľmi pekne.